Ak máš aj ty rád také gule ako ja, tak toto si musíš vyskúšať. Ako prvé si pripravíme bičie gule alebo žlázy. Toto bol taký poriadny bičisko. Je dobré ich dať aspoň na nejaké 3-4 hodinky do mlieka, ktoré ti vlastne vstrebá tú pachuť, takisto ako keď robíš vianočného kapra. Gule kúpiš už vlastne takto ako keby vyčistené, ale vidíš, že ešte sú tam nejaké blanky a tak, takže treba to trošku dočistiť. Ono to akože ide aj, myslím, že takto rukou, ale trošku proste tú blanu dať odtiaľ preč. Takto, keď je to v tom mlieku, tak teraz na tých pár hodín do tej chladničky a potom pokračujeme. Na šuchané brambory, alebo po slovensky zemiaky, na ktoré vlastne potrebuješ len uvarené zemiaky, zase slaninka, milujem, jarná cibulka, tak poďme na to. Slaninku si vlastne nakrájaš na kocky, na také menšie, ktorú si pekne vyškvaríš. Cibulku dávam jednu klasickú a teda potom túto lahôdkovú. Z lahôdkovej používaš iba bielu časť po túto zelenú, čiže asi tak. A toto sa už potom nesmaží, to už sa dáva len ako taká ozdôbka do toho. Takže cibulu si klasicky pokrájaš na drobno. Slaninka, tak si pripravíme k tomu taký jablkový kompot. To jablčko sa veľmi hodí k vnútornostiam a práve aj k tým bičím gulám. Jablčko si ošupeme, nakrájame na kocky a urobíme si z toho taký kompotík. Do toho už pôjde len trošku klinčeka a škorice, no a citrón. Ja ho takto vždy trošku pomágam, aby sa mi lepšie z toho dávala von šťava. Na pánev trošku masielka. Tak, nech sa nám trošku rozpustí. Rovno jabko, žebíček mletý, alebo klínček trošku. No a zakápnem citrónom. Nechceme z toho jablka mať úplne džem, takže to fakt je len také, že trošku to tak prejdeme na tej pánvi. Tak, výborné. Na skús. A už tam pridáme len trošičku cukru. Ochutnáme, či je to cukor. Je. Ten cukor nám krásne to skaramelizuje. Výborné. Fakt tomu stačilo chvíľočka. Do tých brambor ja to mám rád tak, že vlastne takto na takto krásnom opečenom špeku a tom tuku tam dám tú cibulku. Krásne ju opečiem do barvy. A hotovo. Ja milujem vôňu cibule a slaniny. A tu si už pripravím len tú zelenú časť tej cibulky, ktorá pôjde do tých brambor ako taký final touch. Tak, ideme finalizovať naše šťuchané brambory. Tu máš do mäkka uvarené brambory, do ktorých dáš krásne osmaženú cibulku so slaninkou. To je nádhera. Nádhera. Milujem. Dáš tam trošku smotaný, aby bolo vláčnejšie. Trošku soli. Zastrúhaš trošku muškatového orecha. Šťuchadlo. Trošku to ešte premiešame. Nerobíš úplne pyré, takže nemusíš to úplne rozgajdať na mandieru. Hej, stačí to len takto. Dáš tam tú zelenú časť tej cibulky. Tak. Premiešaš. Milujem. Vynikajúce.
Tak, prílohy máme hotové. Môžeme ísť obaliť gule, vysmažiť a máme hotovo. Bíčie vajká nám pekne takto v mliečku odpočali, takže už sú také voňavé, krásnučké. A teraz ich len dáme takto vysušiť. No ani nevieš, že to bola kedysi gula. Vajko. Aby to bolo také krajšie, tak si to nakrájame na menšie také kúsky. Urobíme si z toho také stripsy. Myslím si, že asi niečo na takúto veľkosť, takže ten jeden máme. Tak. Jedna gula. Druhá gula. Na obalenie som použil nie klasickú strúhanku, ale panko strúhanku, ktorá je takáto hrubšia. Je to úplne jedno, či použiješ klasickú alebo túto panko, ale ja tú panko mám rád, lebo je taká šupavejšia. Je to klasický trojobal. Múka, vajíčko, strúhanka. Takže hoplala do vajíčka. Hoplala do vajíčka. Vraj správny kuchár by mal mať jednu ruku na suchú a jednu na mokrú. Takže jednou obaluješ v suchých a druhou v mokrých. Takže vajíčko tu a zase idem touto. Ja milujem proste, keď je tam tej strúhanky veľa, keď je tam toho obalu tak poriadne. Obalené máme, môžeme ísť vysmážať. Test. Smaží. Krása. Tak ja milujem vysmažené. Ja viem, že to je nezdravé a tak, ale ja keby môžem, tak vysmažím všetko. A keď tou pánví trošku takto hýbeš, tak môžeš vidieť, že tam pekne ide ten olej aj vrchom a urobí ti tam také tie kopčeky, jak to býva na tých žízkoch. Sme na konci, takže poďme si to pekne naservírovať. Dáme krásne tak naše šťouchačky. Poukladáme stripsy z bíčích gúľ. Náš jablčkový kompot. A voilà, dobrú chuť.